Toto je váš bunker. Dobre, kľud. Ideme sa pozrieť na baby. Animal survival. Prechádzame divočinou. Spolu prechádzame divočinou a ideme. Ďuro. Dobre to bolo. Ďuro. To ak Marek Varga hovoril. Ďuro. Prechádzame divočinou. Dostávame sa, vidíte to tu. Dostávame sa konečne na otvorené priestranstvo, páni a dámy. Prichádzame. Prežili sme to. Prežili sme nálety. Môžeme spokojne ísť. Ideme sa pozrieť ešte na druhý bunker, ktorý je rozostávaný. Pozrite, jama. Tu keby niekto spadol, to by bol prúser. Tam máme celá naša posádka. Celá naša posádka, ktorá putuje. A tomuto hovoríte bunker? V bunkru. To sa skryjete pod nejaké ohnisko. Dobre. Tu je mrnčavý Marcel. Takže pozrite, perfektne prepracované. Skúsim si tu aj povegetiť. Ale Juro! A tu vidíte, ako sa je to stavbársky prepracované. Keď pôjdu kone, tak sa nabodnú na tieto ostne. Všetko prejde, prežije. Tu sa pracuje, tu sa díva. Umrčaný Marcel pozerá. Naše video má už 2 minúty. Pozrite, to je dobrý chlapec. O, ďakujem. Úsmev, pozrite, títo. Úsmev sa, Maťo sa usmieva celý čas. Úsmev. Feťák Filip sa zasa usmieva. Dealer Dominik Diči. Abnormálny Alex. Orálny Onďo.